Desatinné čísla v násobení môžu pôsobiť strašidelné, ale v skutočnosti to len malý krok veľkým výsledkom. 3x8 je 24, štvorku napíšem, 2 sa mi zvýšili. 3x5 je 15, plus 2 je 17. Teraz sa posuniem na miesto desiatok a teda po štyrku si napíšem x, lebo toto miesto nebudem brať do úvahy. 1x8 je 8, 1x5 je 5. Teraz neurobíme nič iné, len spočítame tieto čísla dohromady. Čiže 4 plus nič je 4, 7 plus 8 je 15 a 5 plus 1 plus 1 je 7. Dáme tam desatinu čiarku pred štvorku, pretože v celom príklade je len jedno číslo za desatinou čiarkou. 4x2 je 8, 4x0 je 0, 4x3 je 12. Presúvame sa k dvojke, pod osmičku si dáme x a počítame 2x2 je 4, 2x0 je 0 a 2x3 je 6. Teraz urobíme to isté, spočítame 8 plus nič je 8, 4 plus 0 je 4, 2 plus 0 je 2 a 6 plus 1 je 7. Desatina čiarka pôjde pred štvorku, pretože dve čísla sú v zadaní za desatinou čiarkou. Aký výsledok bude v poslednom príklade, napíš mi do komentára. A ak sa ti video páčilo, alebo si sa to naučil, hoď nám like a nezabudni nás sledovať, aby sa ti zobrazilo ďalšie video.